Ahojte milí priatelia. Takže jedno také krátke video, ktoré by som chcela venovať chcela by som ho venovať ako poďakovanie tej múdrosti, ktorá ma postihla a tomu poznaniu, ktoré som spoznala v priebehu posledných rokov môjho života. A tiež by som ho chcela venovať toto video ovociu a zelenine a prírode a tomu prirodzenému spôsobu existencie a spôsobu stravovania prirodzenému a naturálnemu, takému, aký nám je ľuďom najbližší a ktorý naše telo a nášho ducha dokáže udržať v maximálnej sile a v maximálnej čistote a v maximálnom potenciáli. A práve to je zelenina a ovocie v surovom stave, pretože táto potrava má v sebe taký potenciál, takú energetickú kapacitu a hodnotu, ktorá nás, ľudí, nabije tou vitálnou silou práve prostredníctvom, dajme tomu, tých enzymov, alebo dodá telu vitamíny, dodá telu minerály, dodá telu všetky stavebné látky, ktoré telo potrebuje. Dodá telu hlavne ten život, ktorý je v tej zelenine a ovoci, a dodá telu tú slnečnú energiu, ktorá žiarila na ten plod, na to jablko, ktoré vyrástlo zo živín, zo zeme, z nejakej vody, plnej minerálov a zo vzduchu a zo slnečných lúčov. A tá úžasná, silná energia, ktorá sa tam naakumulovala v tom plode, a my ho ako taký živý plod ešte zjeme, že ho neuvaríme, tak v niečom takom vedzte, že tam je všetko, čo potrebujete. Rastlinná potrava nám skutočne dokáže dať všetko, čo potrebujeme k životu na jeho maximálnom potenciáli. Nechceme predsa, ako Dávid povedal minule v jednom videu, nechceme varením zničiť ten potenciál našej stravy. Výživový, energetický potenciál. Predstavte si, že dám uvariť zeleninu, dám uvariť mrkvu do vody na 100 stupňov, voda zovrie, mrkva sa uvarí, zmekne, ja ju vyberiem, ja ju zjem, ale čo je v tej mrkve? Tá mrkva je úplne rozvarená a všetko je z nej ako keby vypálené, tým teplom. Ako keby ste vy svoju ruku dali do 100 stupňovej vriacej vody a tam ju nechali nejakých pár minút. Vyberte ju a tá ruka možno, že akože je mäkká a je sladká a je taká, že zjediteľná, ale je úplne mŕtvá. Nikto by neprežil 100 stupňovú teplotu, ani zelenina, a žiaden život neprežije v varenie. Jednoducho to neprežije. Máte síce tú kalorickú hmotu, v tej strave, ktorá bola uvarená, ale je to v podstate iba prázdna kalorická hmota, ktorá vás nasytí, naplní vás žalúdok, ale nedodá vám tú výživu, ktorú vám dokáže dodať surová strava. Pretože tá potrava je ako keby už mŕtva, ona vás nasytí, vy máte pocit, že ste sa najedli, ale vaše telo práve naopak nemá z nej taký úžitok a práve naopak musí plytvať veľa svojej vlastnej energie na to, aby spracovala tú varenú potravu, ktorá mu nie je prirodzená. Musí ako keby ju zo seba dostať von, nejakým spôsobom vylúčiť. Ten metabolický proces je energeticky náročný a z tej potravy často, nielen myslím z varenej zeleniny a ovocia, ale aj z hocičoho vareného a z hocičoho mäsitého alebo mliečného alebo nejakých cestovín, z všetkých týchto vecí sa v tele uschováva nejaký metabolický odpad, nejaká proste hmota, ktorá nie je stráviteľná, hmota, ktorá ako keby ktorú už telo nedokáže vylúčiť tými normálnymi cestami, močom a stolicou a potom. A v tomto metabolickom odpade sa potom uchovávajú tie toxíny, uchovávajú sa tam tie kyseliny, kyselina močová, proste ono sa to dostane do vašich ciev, do vašich tkaní, prilopí sa to na orgány, do svalstva, uchová sa to ako tuk a vy svoje telo takto zarážate rokmi a rokmi varenou stravou a stravou teplne upravovanou, hociak aj chlieb je teplne upravená strava, lebo to už nie je to prírodné, čo vyrastlo na poli, ale bolo to nejak spracované. No a
vy vlastne telu nedodávate také množstvo enzymov, ktoré sú v živej strave, tých živých enzymov, hej, toho života. Nedodávate svojmu telu také množstvo enzymov, ktoré by ono potrebovalo na to, aby fungovalo vitálne, hej, deň čo deň a aby sa neopotrebovávalo, aby nestarlo. Preto ľudia starnú, už 40-ky vyzerajú starí, hej, majú vrásky, keď majú 30 rokov, ale pritom človek by mohol skľudne, ja verím, že by mohol žiť aj 200 rokov, hej, ak by žil v čistom prostredí, čo už je teraz utopia, ale tak teoreticky, hej, v čistom prostredí, čistá voda, čistý vzduch, príroda, jednoduchý život, prírodná strava, málo jedla, hej, neprepchávať sa, poznať proste zákony prírody a zákony svojho organizmu, cvičenie, relaxácia, uvoľňovanie tela, hej, napríklad yoga a podobné veci. Človek by sa mohol dožiť oveľa viac. No a ja chcem povedať, že týmto videom som chcela poďakovať práve tomuto poznaniu a ovoci a zelenine a povedať ešte jednu vec, že včera som bola behať v lese na takom preteku, na cestovnom behu na Jahodnej a vyhrala som prvé miesto. Čomu sa veľmi čudujem, pretože som netrénovala beh vôbec skoro. Bola som behať asi 3-4 krát, 2-krát v lese, raz po rovinke a druhýkrát tiež v lese. Takže nebola som natrénovaná a preto som ten pretek vyhrala s asi 7-minútovým náskokom pred druhou pretekárkou. Bolo to 11 km po lese, takže hore kopcom, dole kopcom, proste náročná trať, skutočne náročná. No a ja som to vyhrala. Obhájala som si prvé miesto spred 2 rokov a chcem tým povedať, že je to vďaka tej strave, pretože sú tam bežkyne, ktoré trénovali oveľa viac ako ja a sú bežecky na tom lepšie, akože tréningovo, ale asi nemajú v sebe toľko tej živej energie, ktorú mám ja práve s jedením zeleniny a ovocia. A práve tým, že mám čistejšie meridiány, mám čistejšie tie kanály, energetické kanály tela a energia mi dokáže prúdiť a dokáže mi proste príjmať z vesmíru a príjmať ju z prírody, príjmať zo vzduchu, hlbokým nádychom ju do seba dám a dokážem ju využiť v prospech, aký potrebujem. Takže tým som chcela povedať, že je to dôkaz toho, že vám to stačí, príroda vám stačí, prírodná strava nám stačí a tak môžeme byť zdraví a žiť náš život na maximum potenciálu.